Vy ste tu boli minule, ja si trošku tak letmo tie tváre pamätám, aj keď som nič nevidel. Lebo bola strašná tma a teraz je už trošku svetlejšie, aspoň na mňa to svieti. Ale my sme sa učili odlovať, pravda? A vy sa to chcete ešte raz naučiť? Takže máme tu dobrovoľníka. Máme tu dobrovoľníka, ktorý sa chce naučiť odlovať. Pane, vy to nebudete mať ďaleko. Jedna sa. Mal som tu jedného adepta, akorát mi zasvietilo do očí, ale nevadí. Chce to niekto skúsiť? V tretej rade pani? Toto nedokáže ani rytmus, ani miny, ani hruštinec. Ale pani to dokázala. Tri hlasy spievala sama. A my ju chceme počuť čo? Jodlovať. No ja sa musím postaviť. Postaviť. Počkať, nie, takže, nie. Nebojte sa. Nebojte sa. Nejde o nič. A ide mi je oveľa. Príste si naše srdečko. Vidíte? Pamätáte, že ste tu u mňa? To sme nevedeli. To je reči doby? Myslíte doma? No nie doma. Tam ste boli pri mne. Vy to ste vy? Tak teraz nás zajadlujete za to. Dobre? Takže, my si to vyskúšame všetci. Povedzme všetci, prosím vás, mám pravítko z celuloidu. Skúsime? Mám pravítko? Výborné, teraz to vypovedzte. Ja aj zabudla, z čoho je to pravidko. Celuloidu. Mám pravidko z celuloidu. Celuloidu. Celuloidu, dobre. A teraz to skúsme takto, hej? Mám pravidko z celuloidu. Skúsme, nech sa páči, najprv iný. Mám pravidko celuloidu. Potlesk pre vás, no vy ste fantastickí. A teraz si to vyskúša pani zo stánku z Carrefouru. Z Carrefouru zo stánku, takže pani, nech sa páči. Mám pravidko z celuloidu. Mám pravidko z celuloidu. Potlesk menu. Šilko Hruštinec mi tu dal kable a musím dať do toho. No dobre. Čo sme to chceli hrať? Tyrolaka.
Ďakujeme krásne. Viete čo, ja som zase smedný. Ste zlaté publikum.